fighting me, was drinking wine. I ran away. My father is in Gong, and I don't know his my mother. My name is Joseph Kamau. I'm from Turkana. My mother is dead. Tak toto je taká normálna prax, žiaľ. Že niekto im tam ponúkne lepidlo na to, aby sa nafetovali a vtedy zabudnú na starosti, na tú svoju životnú situáciu, v akej sa nachádzajú, aj na hlad. To je taký liek na všetko, to lepidlo, ako hej. Minulosť tých detí je strašná. Jedného chlapca sme sa tak pýtali, že aký bol život na ulici. A on hovorí, že strašný, že všade číha nebezpečenstvo, všade sú hladné psy, človek musí byť stále v strehu, nemá čo jesť, má iba to, čo si ukradne, alebo čo mu niekto dá. V tých deckách na uliciach sú stovky a tisíce. A mnohí z týchto detí by chceli študovať a patriť medzi nás, ale kapacity nestačia, aby sme ich tu zobrali. No? Wake up. My father, I didn't ever seen him, even now I've never seen him. So I lived only with my mom. So when my mom was caught and she was in jail for some like 3 years. So I was alone, walking the street, just begging. And after it happened that Bosco boys, the Don Bosco, Salesian of Don Bosco, they came to this slum. I was unfortunately almost the first boys who were to be in that center. Sandy, you're sleeping. Sandy. Hej, tu v Afrike si nemusia Salesiani lamať hlavu, že čo je ich poslanie, tak ako to je v Európe. Hej. Takže tu treba len to nasadenie, trpezlivosť a jednoducho robiť to, čo robil Don Bosco. Only one from 10 is going to Jesus and say, thank you. Hey, it is like our center, no? So we have these magic words, no? These magic words. Thank you. What? Please. And? Excuse me, sorry. Important words, eh? Please remember it. Kluci, co jsou tady, taky nemají vlastně nic, ale tu mi to tak nepřijde, protože tu mají spoustu věcí, které jim dáme, které od někoho dostaneme a můžeme to poslat dál. Takže tady se mají celkem v komfortu. I když vidím to, co oni třeba jí, tak u nás by se toho děcka ani nedotkli. Ale pro ně tady to je mnohonásobně víc, než to, co dostanou normálně v životě. Keď ich človek tak pozoruje celé tie dni, že na tej ulici si myslím, že to je fakt pre nich smrť. Že tu proste majú tu jedlo, aj keď jedia stále to isté, každý deň, iba pri nejakej špeciálnej príležitosti alebo občas sa im kúpi nejaké ovocie. Tak majú tu čo jesť, na ulici nemajú čo, majú kde spať, majú tu dobrých ľudí okolo seba, majú tu kamarátov, takže to si myslím, že je pre nich dobré. Za tých 20 rokov odtiaľ to vyšlo mnoho chlapcov, ktorí boli z ulice a teraz z nich máme odborníkov, či na technickej úrovni. Mnohí z nich študujú na univerzitách. Tu z toho vidno, že aký potenciál sa skrýva v týchto deťoch a čo sú schopné, keď sa im človek venuje. Good morning, class. Good morning, teacher. How are you? Fine, thank you, teacher. Okay, sit down. I started feeling the feelings of I was one of them, and I would like to see them also progressing and growing up and being a responsible person like I.
So I loved it, and I just take them like my brother. I know their situation back at home. I know their background. Still also my mom, she's still in the slum. I told her she would not like to go to the rural area. She liked to stay wherever we used to live. So I felt at home. I felt they were my parents. Then the other students were like my brothers and sisters, or something like that. Yeah. Maybe in the future, when I finish here, I want to become a professional, let's say a professional engineer, dealing with motor vehicles. Then maybe perhaps I can start my own workshop. Then start doing, and maybe from the income I can plan my life. Maybe I get a family and such things. In the street, we did not have a family. Then when we came to Lang'at, it made you to be a family there. I'm so great happy because I was zero. Now I'm heading to a hero now. Can give you 5. 5? Yeah. Hey, I have only 20. Moment, I see. How much? Okay, I give you 5. Hovorím, že zvyknem väčšinou podporiť tie deti, čo takto predávajú po ulici, lebo často je to pre nich taký jediný zdroj príjmu. Ak to človek od nich nekúpi, tak potom už fakt im ostáva len kradnúť. Lebo takýchto chalanov máme u nás dosť, čo sa takto živili predajom po ulici. Hello! Hey! How are you? Fine? Tu z tohto slamu chodia viaceré decká k nám do Bosco Boys študovať. A tu máme materskú škôlku, za chvíľu vám ukážeme, tam pracuje jedna dobrovoľnička, Zuzana. Hi! Good morning. Good morning. Ja si myslím, že oni tu vôbec neriešia nejaké problémy, tie malé deti. Oni sa proste hrajú, chcú sa zabávať. Oni to tam možno ešte nevnímajú ako tí starší, že majú nejaké problémy doma alebo čo. Ako niekedy vnímam, že im chýba láska, také objatie, čo sa im snažím niekedy tak vynahradiť. Keď to nemajú doma alebo keď nemajú rodičov. Máme tu deti, ktoré sú zo sirotinca alebo sú proste na ulici. Niektorí z nich dokonca nevedia, kde majú domov. Lebo proste ich matka nechala v strede slámu a odišla. No toto je ináč prostredie, z ktorého pochádzajú mnohí naši chalani, ktorí k nám prichádzajú do Lang'aty a do Bosco Boys. Keď idú na prázdniny, tak to je obrovský kontrast. Niektorí ani nechcú ísť domov, lebo vedia, čo ich čaká. Hej? Smrad, žiadna hygiena, niekedy nedostanú ani najesť, prehrabávanie sa na smetisku, hrabanie sa v odpadkoch. Keňa je typická kontrastmi. Bohatstvo a chudoba sa tu striedajú na každom kroku. Tí ľudia si tu dávajú kvôli tomu osnatý drôt alebo tú elektriku, aby tí chudáci tu nepreskakovali a nekradli. Very interesting, this light. Okay, thank you very much. No tu majú domčeky, tu normálne bývajú tí ľudia. Tu majú svoje izby, skôr by som to nazval ako domčeky. How are you? Fine. Can go now. Yeah? Want us to go now? We can go? So you were living with parents normally? Yes, but they die. Huh? They die. They died, so you were so alone. Take my friends and I go to take thing of house. I take and then I go to sell. Because if you find somebody begging, they can shoot you. Have you been living in the street? I was using drugs. Yeah, I use glue and the the petrol of the aeroplanes. And what do you eat? What do you eat? Nothing, but I was given by other children. Huh? Why you were stealing things? I don't have something to eat.
Na jednej strane dokážu bojovať, keď sa niečo rozdáva, ale keď im tam dáte misku s jedlom, oni sa o to podelia bez nejakého napätia, bez toho, aby si vyčítali, že ten má viacej, ten má menej. Oni, keď sa najedia, tak sú full of energy, plný energie. Takto behajú, skáču, lozia, naháňajú sa, bijú sa. No a to je pár minút pred ružencom, hej? Kým ďalší 10 dajú do poriadku jedáleň, tak tí ostatní akože majú voľno a to väčšinou tam divejú, jak toto. Hej. Potom sa zazvoní na zvonček, idú vonku, už sme tam potom ticho. Počas tých 20 minút, čo sa pomodlíme rúženec, sa tak upokoja. Ako náhle sa modlia za dobrodincov, každý týždeň sa niečo udeje. Že niekto priniesie nejaké dobré jedlo, alebo niekto priniesie, ja neviem, oblečenie, alebo nejaké hračky, alebo čokoľvek, hej. Takže oni v rúženci už skoro každý rúženec pamätajú tam vložiť do toho aj dobrodincov, hej, lebo jednotlivé desiatky rúženca obetujú na rozličné úmysly. Na konci sa povie večerné slovko a v tichosti idú spať. Toto na mňa tiež urobilo veľký dojem, keď som tu prišiel. Oni bez slova, 80 chalanov odíde spať. Si hovorím, to by mali vidieť naše mamičky. Ale toto je pre mňa veľmi silný moment, keď 80 chlapcov dokáže ísť v tichosti spať. A behom 15 minút sú v posteliach. No a oni tesne predtým, ako idú spať, ešte na posteli sa modlia nejaké svoje modlitby. Nie všetci, ale mnohí z nich. Čo je pre mňa tiež také veľmi silné. 333 stříbrných stříkaček. Přes 3 stříbrných střech. I think it's not that one. Člověk si řekne, dobře, tak jedu někam do Afriky, tam budu pomáhat a jakože úplně se rozdám, ale často se zapomíná na to, že bude ji přijímat, protože může milionkrát vyprávět, jaké to tu je a co zažili a jak to tam vypadá, ale slovy ten zážitek nikdy nepřineseme. A myslím, že to člověka ovlivňuje hlavně v pozitivním směru. Ve skromnosti, v pokoře, v klidu. Je to také hodenie sa do Božích rúk. A tu ostáva človeku len dôverovať, že Pán Boh sa nejak postará. Sme na konci školského roka, v polovici novembra a decká o pár dní odchádzajú na prázdniny. Chceli sme im urobiť ešte jeden pekný darček, lebo väčšinou sme len doma v Langáte a vonku sa dostaneme tak možno raz do mesiaca. Snívali sme o tom už tak dlhšie, že by bolo fajn tu prísť s deckami, lebo niektorí sa chcú stať pilotmi, niektorí zase technikmi, ktorí by tu pracovali. Takže pre nich je to obrovský zážitok. No, tešili sa na to už dlho, tak som osobne veľmi rád, že nám to vyšlo. In the street, there are a lot of problems and a lot of challenges. Like you have nothing to eat, nobody cares about you. The policemen are after you. When they find you in the street, they tell you are dirty, find the street. So every time you have to stay in tension. You have to be alert every time. So even when you are going to beg, you have to check every side and know whether there is some people watching you, whether there is some people going to chase you. To, že jsme to ještě jako manželé, má taky výhodu v tom, že ty děti tady často nemají kompletní rodinu, pokud vůbec nějakou mají. Nikdy neví, kde je tatínek, kde je maminka. A jako nám řekl kněz, který nás vysílal, že snažte se jim tady ukázat to, jak má vypadat rodina. Evangelizujte ne slovy, to umí každý, ale snažte se evangelizovat tím, co děláte.
tak se snažíme jim ukázat, jak by to mělo vypadat. Tých, čo máme teraz, to sú svätí. Sú svätí dobrovoľníci. S takým nasadením, ako pracujú, oni je neuveriteľné. No oni by rozdali všetko. Vidím, že aké majú veľkodušné srdce. Tým deckám by naozaj, že dali tá Barborka aj s Jakubom všetko. Oni pre nich žijú. S akou trpezlivosťou pracujú, obdivuhodné ako fakt. Že sú pre mňa po veľkým povzbudením a príkladom. Be sure it's true when you say I love you. It's a sin to tell a lie. Millions of hearts have been broken just because these words were spoken. I love you, yes I do. I love you. If you break my heart, I'll die. So be sure it's true when you say I love you. It's a sin to tell a lie. Woo! Thank you, Father. Títo chlapci tu prekopávajú tento kúsok záhrady, aby sme tu mohli posadiť ďalšiu zeleninu. Tu nemáme traktor ani pluhy, takže v podstate tá zem sa obrába iba takto motikou, že sa to prekope, potom sa to pohnojí a posadí. Toto je naša mama John, naša kuchárka, ktorá tu varí pre 80 chlapcov. Mali by sme jej dať nejaké špeciálne štátne vyznamenanie, lebo na teraz nepoznám kuchárku, ktorá by zvládala variť pre 80 ľudí. Ona je to vlastne sama, nikto jej nepomáha s tým. Akurát teda chlapci, čo jej pretriedia tu, ako to voláme, no vlastne Sukuma Wiki. My máme všetko, že my sme vlastne oproti nemu plní boháči po tej materiálnej stránke. Keď prídem domov, tak aby som sa naučila žiť v takej väčšej skromnosti a v takej, že vystačí mi aj pár vecí na prežitie a som šťastná a spokojná, pretože my síce máme všetko a mám pocit, že oproti ním strádame na takej radosti alebo na takom šťastí, že materiálne sme úplne zabezpečení, ale chýba nám také niečo, čo je tu, taká tá chuť žiť. To ja tak zakúšam, že niekedy sú ako divosi úplne, že máš pocit, že prišli z džungle teraz a není tej sily, ktorá by ich ako keby nejakým spôsobom upokojila. A z druhej strany úplne ticho, modlia sa, krásne prosby. We are not worthy before you. We commend our sinful lives unto you, bringing home those who are suffering from different calamities. You may extend your holy hands for them to be healed. Tam vnímaš tú senzitivitu tých duší, tú citlivosť, hej, že za čo všetko sa oni modlia. Let us pray for our benefactors so that Lord may guide them and protect them for all the bad things that people do for them. For this we pray to the Lord. Lord, receive us. Tá prvá generácia, ktorá tu bola podchytená, dnes z nich už máme slušných ľudí, ktorí sa dokážu o seba postarať, ktorí si založili svoje rodiny. Keď si spomeniem, že tu máme viac ako 20 univerzitných študentov, máme ďalších 2 v Európe, ktorí študujú, aby sa stali lekármi. A to sú úžasné veci, akože niektorí sú veľmi bystrí, sú veľmi inteligentní, dobre si pamätajú. Niektorí sú zase majú pohybový talent ohromný. Niektorí tanečný, akože minimálne jeden tam je unikátny chlapec, ktorý si myslím, že by urobil kariéru ako tanečník, že má neuveriteľné vlohy na to.
Steven Kimani, Steven Kagoyo and Don Bosco. Oni sú s tými deckami 24 hodín denne. Fakt, že od raného vstávania až po večerné usínanie, dokonca ešte aj spia s nimi, majú tam svoje izbičky v tých nocľahárniach, kde sú chalani. A keď je nejaký problém aj v noci, tak oni sú tam prví. Oni takto fungujú stále 24 hodín denne, 7 dní v týždni a to na nich tak obdivujem, že stále sú tam, stále sú pri nich a stále vládzu. Klobúk dole pred nimi, naozaj tu odvádzajú krásnu prácu. My faith affect my choices. Moja viera ovplyvňuje moje rozhodnutia. Tak tu máme také heslo, že? A je to pre nich zábavné. Potrebovali by sme moc viacej takýchto ľudí, možno takých profesionálov, ktorí by tak rozvíjali ten potenciál, ktorý v tých deckách je, po každej stránke. Máme celkom dobré futbalové mužstvo, možno niektorí by sa chytli možno ako futbalisti. Máme tam výborných bežcov, niektorí sú takí atléti. Ale máme aj takých, a to sú tiež také vzácne perly, aby som to nazval takých Dominikov Saviov. Hej, že sú fakt zlatí, dobrí, bezproblémoví, ochotní pomôcť, čokoľvek treba. Viacerí mi už teraz medzi tými chlapcami povedali, Father, I would like to be like you. Hej, že chcel by som byť ako ty, chcel by som stať kňazom, chcel by som byť Salesiánom, venovať sa budúcnosti deťom a tak. A už teraz vidím, že dávajú dobrý príklad a že sa snažia, poslúchajú na slovo, snažia sa pomôcť ostatným. Sú fajn, sú naozaj veľmi zlatí niektorí. Je tu ešte málo solidarity, ale nájde sa. Minule tu mali športový deň cudzinci zo Zambie, Zimbabwe, Burundi, že tie ich deti jednoducho obetovali nejaké hračky, priniesli veľkú krabicu hračiek, ďalšiu veľkú krabicu oblečenia a bolo to krásne gesto. Úžasné, tešili sme sa z toho. Nielen z tých darov, ale aj z toho, že tí ľudia myslia na chudobných. To tak človeka veľmi povzbudí, že nie si v tom sám, že oveľa viac ľudí myslí na to a chce pomôcť, chce byť nejakým spôsobom užitočný. Tak z toho sa teším. Chcem spomenúť určite takú vďačnosť mnohým, ktorí nám poslali aj peniaze. Pánu Krčmerimu, ktorý prvý, dokáže pomôcť, poslal nám tiež to pár tisíc eur. Takže veľká vďaka. A takisto všetkým ďalším, ktorí nejakým spôsobom prispeli. Barborkina sestra, ktorej vlastne, ak sa hovorí, seklo v krížoch a leží tam kdesi v nemocnici na lôžku a nemôže sa poriadne pohnúť. On nám poslal SMS-ku, obetujem celú túto bolesť za vás, za vaše centrum. Toto sú dobrodinci. Toto sú dobrodinci. To je medzi nebom a zemou. Koľko milostí my dostaneme z tejto bolesti tu. Hej? A toto sú pre nás najvzácnejšie dary. Keď viem, že niekto sa za mňa modlí, alebo modlí sa tu za nás. A potom nám nič nechýba. Keď je pokoj v duši, keď je pokoj v centre, keď sme tu ako jedna rodina, tak je tu pohoda, máme tu raj, máme tu, ak sa hovorí, to Božie kráľovstvo je tu potom, medzi nami. La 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 la